V Orku je nové to, že Parížsky súd predĺžil lehotu, pri ktorej môže Orko jednať so svojimi veriteľmi, čo je veľmi dobrá situácia pre súčasný manažment, pretože on sa môže dohodnúť so svojimi držiteľmi dlhopisov na splatnosti, ktorá bude rozložená do 10 rokov, čo umožní vlastne Orku si vytvoriť priestor na to, aby malo lepšie vyjednávacú pozíciu voči ostatným veriteľom, čo sú v tomto prípade banky. Tie posledné informácie ukazujú to, že Orko sa bolo schopné dohodnúť s bankami na tom, aby refinancovali ich úvery, ktoré buď porušovali kovenanty, alebo boli splatné v tomto alebo budúcom roku. Takže si myslím, že týmto sa vlastne ako keby predĺžuje doba tej akcie toho manažmentu, aby tú spoločnosť nejakým spôsobom stabilizovala, aby mohla ďalej fungovať v dlhobodovom horizonte. Čo sa ale týka samotnej hodnoty tej spoločnosti, tak tu som si nie celkom istý, že či tá spoločnosť dneska predstavuje nejaké výraznú oportunitu, keďže vlastne valuácie, ktoré boli v minulosti, boli pomerne agresívne a dneska sa bavíme o tom, že či tie nemovitosti, ktoré Orko vlastne bude môcť vôbec dokončiť, na čož peniaze nemá. Takže tam je veľmi dôležité sa pozerať na to, že či Orko bude mať vlastne peniaze na to, aby vedelo dokončiť tie svoje jednotlivé projekty.